Vítam vás, priatelia, pri ďalšom videologu. Tentokrát to bude súťaž, prvá moja profesionálna súťaž Grand Prix Pepa v Opave. Práve sme prišli do Opavy a odohráva sa registrácia. Je to na takomto peknom mieste v obchodnom centre. Na chvíľu budete si môcť pozrieť, ako vyzerá registrácia. Keďže je to moja prvá profi súťaž, sám neviem, do čoho idem, no veľmi sa teším. Urobil som preto maximum. Posledné 2 týždne som si siahol na dno a verím, že to bude tak aj vyzerať a prinesem životnú formu a nesklamem v prvom rade seba, ale ani nikoho z vás. Tak držte palce a sledujte video do konca. I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming. Tak, práve sme po registrácii, je 7:30 večer. No a takto vyzerá naša izba. Práve sme sa prišli ubytovať. Hľadali sme to na poslednú chvíľu, čiže sme radi, že sa nám podarilo zohnať aspoň niečo. Keďže sa nám včera len podarilo nájsť izbu, kúpeľňa. Obyčajná, v pohode. Máme aj sprchový kút, aj vaňu, čo je super. Tak, ideme vybalovať veci. No a najesť sa. A spať. Zajtra nás čaká veľký deň. Prišli sme na ubytovanie, práve sme sa zložili, vybalili veci. No a máme približne 8 hodín večer, takže máme po registrácii. Registrácia prebiehala super, trvalo to asi hodinku, začínalo to takým úvodným meetingom, kde sa všetci profesionáli stretli, povedali nám ohľadom súťaže nejaké informácie, ako pôjdu kategórie, kedy začína samotná súťaž. No a dozvedeli sme sa, že už okolo obedu začína amatérska časť súťaže a profesionáli pôjdu večer. To znamená, že okolo 5. by mala začať pro súťaž a ja pôjdem opäť ako posledná kategória, čiže typujem okolo nejakej opäť 7. pol 8. by som sa mohol dostať na pódium. Tak zase ma čaká dlhý deň, ale za to súťaženie som si už na to zvykol. Izbu máme peknú, je to na poslednú chvíľu riešené, ako som spomínal, takže sme spokojní. V podstate tu len prespíme a hneď okolo 12. vyrazíme už preč, takže na prespátie nám to stačí. K samotnej súťaži, no je to moja prvá profesionálna súťaž, sám neviem, čo mám od toho očakávať, mám trošku také zmiešané pocity, cítim sa, ako keby som mali prvýkrát na súťaž. Mali by sme byť v kategórii 9, kategória je otvorená, čiže kulturistika bez rozdielu váh. Súťažiaci, ktorými budem súťažiť, sú niekoľkonásobní majstri sveta, víťazi obrovských súťaží, účastníci. Pred týždňom sa odohrával Arnold Classic, čiže minimálne 3 sa zúčastnili tejto prestížnej súťaže, čiže súťaž bude nabitá, ale o to viac sa teším, že práve k týmto ľuďom sa môžem postaviť a porovnať sa s nimi. No a potom na základe toho aj stavať tú prípravu ďalej, smerovať to, zhodnotiť svoje sily, slabiny, prejsť si, čo potrebujem zlepšiť
a pracovať na tom, aby som sa mohol medzi nich postaviť opäť a byť im rovnocenným superom. Práve sme skontrolovali aj formu, no vyzerá to zaujímavo, som veľmi rád, som prekvapený, čiže opäť 2 týždne trvalo príprava na tú súťaž medzi súťažami od Srbska do tejto súťaže v Opave, no a dal som do toho všetko, pritvrdil som, šiel som až cez svoje limity, bolo to aj cítiť, tie posledné dni boli fakt veľmi ťažké, ale mám z toho veľmi dobrý pocit, pretože viem, že som dal do toho všetko a pripravil som sa svedomito, nič som nenechal na náhodu. Uvidím, či to bude stačiť, každopádne nemám žiadne očakávania o tejto súťaži, som veľmi rád, že som len tu a že sa môžem medzi týchto kulturistov postaviť a čo je mojim očakávaním hlavne, chcel by som vyzerať tak, aby som sa popri nich nestrácal, aby to bolo konkurencieschopné, aby to vyzeralo, že tam medzi nich patrím. No sami uvidíte, či to tak aj bude a zhodnotíme to potom po súťaži. Čaká ma predposledné jedlo večera, pripravil som si ryžovú kašu s trochu vločkami, dal som tam kakao, škoricu, nakrájal banán, takže čisté sacharidy, trošku tukov z orechov. No a zjem predposledné jedlo, posledné jedlo ešte bude hovädzie s rýžou, taká klasika moja deň pred súťažou. Potrebujem sa ešte oholiť, prejsť tým procesom, takže ešte dnešný deň nekončí, ešte ma čaká nejaká práca, ale určite to zvládnem a teším sa už na zajtrajšok, neviem sa dočkať. Máme to tu, priatelia, deň súťaže. Máme práve asi okolo 12 hodín, no a zastavili sme sa ešte v obchodiaku na kávu, keďže súťaž začína okolo 5. a ja by som mal ísť na pódium až ako posledná kategória, čiže niečo okolo 6. 7. typujem. Vyspal som sa výborne, veľmi sa teším, že sa neviem dočkať, kedy sa postavím na pódium a zmerám si sily s profikmi, lebo ako sa hovorí, profik nie si, kým sa medzi nich nepostavíš. No a forma vyzerá super, ráno som si trochu popozoval, svaly vyzerajú plné, gulaté, čiže z toho sa veľmi teším, čakám, kým tá voda ešte trošku otečie, nech je čím viac tých detailov vidieť. Dnes mi už ostáva len jedno jedlo, ešte tam mám mäso, ryžu a potom už len tie ryžové chlebíky dojeda s trošku arašidovým maslom, inak už nič, vodu už nepijem, takže prídem na halu, nájdem si nejaké miesto a budem oddychovať, odpočívať a čakať, kým nepôjdem na pódium. Kávičku sme dopili a už mi treba ísť aj na vecko, čiže zabrala, ešte tá káva trošku odvodní, stiahne, no a presúvame sa na halu, takže ďalšie zábery už uvidíte z haly, ako to tam vyzerá a mňa čaká odpočinok, vyložiť nohy, ešte trošku to dojesť a oddychovať. Ale říkám, oni ještě nejsou až tak velký, že ještě to chce čas, když to bude nějaký ty vole šípání z nich Tak, súťažnú farbu mám už na sebe, opäť vyzerá to výborne, no a každú chvíľu od nejakú hodinku a pol by som mal ísť na pódium. Tak, môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá v backstage, ako vyzerá samotné pódium. Poďte sa pozrieť. Momentálne končí amatérska časť a o chvíľu bude začínať pro. Máš tady vyfocené. Tak ti 50 číslo. Prosíme, markaci Alexi otočil na startovní číslo. Co si to můžete
se, že ten co uříznu. Tak, o chvíľu ideme na to. Tak mám to dělat nebo ne? Tady někdo žije, jo. A my jsme strašně škodolivý národ. Já třeba když jsem v Polsku, tak nie rób tego, máš také divné vlasy. A v Německu taky jsem se ptal, tak mě to zajímalo. Nein, mach das nicht, du hast so schöne Haare. A tady v Česku dělají. Držte palce. To je takový škodolivý. Dobře, ale tak 10 cm, víc ne, jo? 10 cm, jak jdu na to. Si nechám takový Mikado aspoň. Tonight, are you sorry with the red-headed boy? Does your memory stray to a bright 5 minút ideme na to. when I kissed you and told you sweet? 130, Jan Birka, Slovensko. 120 Verbítka, Tomáš Kašpar, Česká republika. 128, Andřej Kolotejček, Polsko. Gentlemen, front down biceps. Front down biceps. Lat spread. Side chest. Thank you, gentlemen. Back to the judges. Double biceps. Lat spread. Side tricep. Abdominals and sides. Thank you, gentlemen. Most muscular. Thank you, gentlemen. Relax. Relax, but don't move. Double biceps. Lat spread. Side chest. Thank you, gentlemen. Back to the judges. Double biceps. Zadok vystrč. Side triceps. Abdominals and sides. Thank you, gentlemen. 3 steps to your left.
All together in one line, please. Rozvíjte se to na ty kluky, ještě to hlavně vidíme. Plavky dole! Tak jsme si podle mě užili ty kluky. Kategorie Bodybuilding Pro, semifinále, takže tyhle ty borce, tady 6 nejlepších uvidíme za chviličku ještě ve finále. Takže petica finalistov, ktorí postupujú do finále. No a ja tam bohužiaľ nie som. Čiže balíme igelitky, saky paky a ideme. Máme po súťaži, no a bohužiaľ to dnes nestačilo na finálovú peťku, čiže skončil som za branami v finále. To sa mi už teda poriadne dlho nestalo. Teda neviem, či sa mi to vôbec niekedy stalo, že som sa neumiestnil vo finále, no ale sú to profici, pretekári boli super pripravení, veľmi sa mi páčili, vyzeralo to fakt na úrovni, celá súťaž bola pekne zorganizovaná, čiže ďakujem aj organizátorom, že som sa mohol zúčastniť a že to tak zvládli. S formou som bol spokojný, možno to mohlo byť trošičku hlbšie, ale vsadil som aj trochu na veľkosť, keďže všetko boli veľkí chlapi. Som spokojný, dokážem s úsmevom na tvári uzavrieť túto sezónu, zhodnotím fotky, videá, pozriem si, ako to dopadlo, keďže výsledky ešte nemám. Porovnám sa s ostatnými, čo mi kde chýbalo, na to som tu šiel a pustím sa do objemovej prípravy a určite im to na ďalšiu súťaž nenechám. Do ďalšej sezóny netuším ešte, kedy to bude, ale pokúsim sa prísť konkurencieschopný, čiže potrebujem nabrať určite väčšie množstvo svalov, skvalitniť to, dohnať slabiny, aby to bolo konkurencieschopné, aby som sa vedel smelo medzi tých chlapov postaviť a získavať aj nejaké pekné umiestnenia a výsledky. Čaká ma veľa práce, veľa driny, no teším sa na to a vy dúfam, že budete tu so mnou, budete to sledovať a pokračujeme spolu. Momentálne sme sa zastavili ešte v nákupnom centre, nakúpili sme si nejaké jedlo a keďže je 9 hodín, pokračujeme smer domov, tak nejaké drobnosti na cestu môžete vidieť. Tak, vyzerá to fajn, už sa neviem dočkať. No a vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste dopozerali toto video a takisto, že ste fandili celý čas, písali ste mi opäť krásne správy, veľmi si to vážim, ďakujem. Ďakujem za celú podporu počas celej prípravy. Boli ste skvelí, fakt, veľmi ma to tešilo, veľmi ma to posúvalo vpred. So sezónou som úplne spokojný, dal som do toho všetko na maximum. Myslím si, že nemám čo ľutovať a teším sa do ďalšej prípravy. Osobitná vďaka patrí mojej manželke Laurike za podporu, za pomoc počas celej prípravy. Len ona vie, aké to bolo skutočne ťažké a ako to bolo v poslednej chvíle žiť doma so zombíkom. Ale zvládli sme to spolu, čiže ďakujeme veľmi pekne. Takisto sa chcem poďakovať Jankovi Kráľovi za pomoc v príprave
a všetkým aj vám ostatným, ktorí ste fandili, ktorí ste mi písali krásne správy, bolo vás fakt mnoho, každého jedného si vážim, boli ste fakt skvelí, veľmi mi to pomohlo, posúvalo ma to ďalej a verím, že ma to aj posúvať bude a že budete fandiť a sledovať ma ďalej. Ďakujem veľmi pekne, že ste to video dopozerali až do konca a lúčim sa s vami. Vidíme sa snáď, možno neskôr. Ahojte.